Keď vezmeš kontajner, capneš naň kolesa a hodíš doň baterky. Tesla Cybertruck. Auto rýchlejšie ako Porsche 911, zatiaľ čo ťahá Porsche 911. Strašne nebezpečné auto, ale nie preto, že je to Tesla. Dobre 4 ročky sa čakalo, kým Elon túto srandu dovedie do reálnej podoby a v podstate som ani neveril, že sa to raz stane. Čau, kanál Weekend P2. Auto, ktoré sa na európske cesty možno nikdy nedostane, lebo toto nemá šancu prejsť crash testami, v ktorých sa vyplňa kolónka ochrana pre chodcov pri náraze. Ale možno má Elon dobré vzťahy aj s ľuďmi v Europarlamente a tak Cybertruck uvidíme aj na našich cestách, lebo rozhodne má potenciál uchmatnúť časť zákazníkov Mercedesu, ktorí svoj bod G nechávajú leštiť cudzím chlapcom v detailingovom štúdiu a parkujú výhradne v nákupných centrách na miestach pre rodiny s deťmi. Nie, tá malá v kabelke, že vraj pes sa za tvoje babo nepovažuje. Lebo teraz je pick-up v móde a to sa Nissan z Navarou akurát vytratil preč. Lebo mať pick-up je také akoby viac adventure, lenže toto auto nikdy nebude vhodné na cestovanie do divočiny. Ale nie pre jeho techniku, ale preto ako vyzerá. A prečo sa mi vlastne páči ako vyzerá? No, lebo som osoba divná. Teslu mám aj nemám rád, sú to svojím spôsobom geniálne auta, na druhej strane strašne chabo vyrobené, na strane tretej, keď pasujú k tvojmu životnému štýlu, hurá a tak ďalej. Teslu nepovažujem za automobilku. Tesla je projekt a autá majú zaplatiť vývoj batériek a potom z toho bude čosi úplne iné. Len Elon vie a ja môžem iba konšpirovať, že raz bude pol Sahary odetej v nejakom type solárneho panelu a aby si tú energiu niekde uložil, budeš potrebovať baterky, alebo keď pôjdeš bývať na Mars. Anyway, Cybertruck má pomôcť toto alebo čosi iné zaplatiť a zároveň sa za pomoci neho testuje a vyvíja nejaká ďalšia súčiastka. Jeho výzor je geniálny, len sa na to nepozerá ako na extravagantný kúsok na 4 kolesách. Dizajn v tomto prípade nie je dielom pošahaného dizajnera. Tu dizajner v zmysle osoby zodpovednej za akýkoľvek estetický vnem idúci z tohto auta k projektu privolaný nebol. To auto vyzerá tak, ako vyzerá, lebo ináč ani vyzerať nemôže. Nie preto, že maskové mentálne zdravie povedalo vyrobte to takto a bodka, ale preto, že auto je vyrobené z nerezovej ocele, nemá body on frame konštrukciu, ako by sa pri traku čakalo, nemá ani klasickú samonosnú konštrukciu. Teda rám pokrytý plechmi, ktoré vlastne slúžia iba na to, aby dobre vyzerali a aby ich správne obtekal vzduch. Cybertruck má exoskelet, preto doň môžeš mlátiť kladivom, strieľať a zrejme sa neohne ani keď po ňom pobuchám. No, čiže to, čo vidíš, je rám aj karoséria v jednom. Vyrobené to je z nerezovej ocele a nerezová oceľ je ťažká. Istotne ťažšia ako hliník, alebo sklolaminát, alebo karbon. Asi rozumieš, na čo narážam. Ale má iné výhody, medzi ne patrí napríklad to, že nehrdzavie a teda ju nemusíš natierať farbou. Lenže ak naozaj počúvaš, čo hovorím, ani materiály predtým menované nehrdzavajú, ale nesie ich nejaký druh rámu, obvykle oceľový. Všeho všudy, keď to kto si v Tesle porátal, vyrobiť exoskelet im vyšlo ako ľahšie riešenie v zmysle ušetrených kilogramov oproti konvenčnejším riešeniam. A to je odpoveď na otázku, prečo Cybertruck vyzerá ako vyzerá. Lebo ako si istotne pamätáš z hodín fyziky, matematiky a tak ďalej, hrubé oceľové pláty sa tvarujú ťažko. Čím menej ohybov, tým lacnejšia výroba, čím menej dielov, tým menej spojov. A teda zase lacnejšia výroba a vyššia pevnosť oproti takisto vyzerajúcim dielom. No a aký geometrický tvar je vo svojom princípe najpevnejší? No predsa trojuholník. A teraz si vygooglí Eiffelovú väžu v detaile alebo sa mrkni na nejaký železničný most a zrazu v tom všetkom uvidíš túto pick-up Teslu. Áno, aj ten kontajner, ktorým som začal, vyzerá ako vyzerá, lebo oceľ a trojuholníky. Cybertruck jednoducho nemôže vyzerať ináč, pretože ináč by vyzeral ako všetky ostatné pick-upy a z toho dôvodu sa mi veľmi páči. Je mi jedno, aký je dizajn diskov kolies, je mi jedno, ako vyzerá interiér, viem, že tam budú displeje a bye-bye tlačidlá, na ktoré nedám dopustiť. Je to skrátka Tesla a tým pádom bude plná rôznych autonómnych funkcií a tým nemyslím, že to auto musí nutne samo šoférovať. Pretože zase raz ide o vývoj nejakej súčiastky, teda ani nie súčiastky ako softveru v tomto prípade, teda nejakej formy umelej inteligencie a čím viac dát, tým skôr sa to čosi naučí. Takže Tesla bez týchto vecí pre Elona zmysel nemá. Cybertruck je ale podľa papierov v celku úžasné auto. A nie len podľa papierov. Pozri sa, čo sa ti snaží Tesla predať. Doslova tvrdia, že je to auto pre akúkoľvek planetu. Čo by na to povedala taká Venuša? Neviem, ale OK. Berme marketing taký, aký je, že je občas prikrašlený. Lebo vyraziť si s Teslou niekam do divočiny, offroad štreky, zdolať neprekonateľné, objaviť neobjavené, rozložiť stan a užiť si nedotknuté miesta pod hviezdami ďaleko preč od všetkých a všetkého. To všetko sedí, pokiaľ si to vieš nahustiť do 100-metrovej upravenej šotolinky alias príjazdovej cesty k tvojej chate na Donovaloch. Pretože keď si kúpiš verziu Cyberfast, lebo ostatné verzie sú na tom o dosť horšie, tak ti auto
Auto zrýchli z 0 na 100 za zhruba 2,7 sekundy. Vtedy si môžeš robiť v meste z ostatných šoférov, že aha, ja viem ísť v teréne a som rýchlejší ako ty a vezmem so sebou aj deti a veľa nákladu. No čo už, ale ja s 911 hľadám úplne iný druh zážitku, ale veď OK, keď ti z toho stojí, že si ma dal takto dole, tvoj problém. Takže rýchlosť check, aj navzdory tomu, že to auto váži 3103 kg, alias niečo vyše 3,1 tony. Aj napriek tomu má deklarovaný dojazd vyše 708 km s extra baterkami. Tieto čísla sú jednoducho dobré, aj keby mali byť pravdivé iba na 80%. S týmto už vieš naplánovať nejaký vážnejší trip, ale nechceš. Nie preto, že čo ak sa čosi pokazí, keď budeš niekde ďaleko preč, aj Jeep, no ten hej, ale aj Toyota sa ti môže dostrať tak, že pôjdeš pešo pre najbližšiu dobrú dušu s kľúčami od Zilu alebo inej schopnejšej techniky. Lebo čím viac offroad úprav, tým ďalej kráčaš pre traktor. Takéto veci k cestovaniu a offroadu patria. Mimo asfalt sa auta jednoducho ničia o čosi skôr a Cybertruck by mal byť vyrobený tak, že toho zvládne ozaj veľa. Myslím si, že to bude na dlhšiu dobu široko ďaleko najlepší pick-up v porovnaní s aktuálnymi a novoprichodzími trakmi. V zmysle výdrže a výkonu a v porovnaní s elektrotrakmi aj dojazdu. Ale skôr či neskôr sa čosi pokazí, no a potom čo? Tesla veru nie je promptná, čo sa servisu týka, aspoň zatiaľ. Ale aj to by sme oželeli, lebo vysnívanému autu odpustíš čokoľvek a aj si počkáš na servis. Však Land Rovery stíha, Jeepy stíha. Problémom je, že Cybertruck ti na takomto výlete bude stále pripomínať to, na čo chceš zabudnúť. Že chceš vypnúť myseľ od každodenného zhonu a stresu, od čísel a pretekov moderného sveta a o tom, kto bude lepší a kto bude mať viac. Chceš presný opak toho, čo toto auto stelesňuje. Offroad cestovanie je o rešpekte, o zdolávaní, nie o ukazovaní sa a rýchlosti. Jasné, občas sa zahráš na Rally Dakar, ale po pár metroch aj tak zase zvoľníš. Je to o tebe a stroji, keď ideš cez prekážku, chceš presne vedieť, kde máš kolesa. Chceš auto, ktoré vždy predvídateľne reaguje na tvoje rozkazy a žiadna Tesla to teda nikdy nebude. Je super, že Cybertruck má elektronické ovládanie volantu, teda nemá nejako mechanicky prepojený volant a kolesa. Znie to nespoľahlivo, ale spomeň si na to, keď pôjdeš niekam lietadlom, volá sa to fly-by-wire. Tesla vie otáčať aj zadné kolesa, preto sa krásne ľahko ovláda aj na malom priestore, čo je určite benefit pri jazde lesom. No nie, ty totiž nikdy presne nevieš, o koľko sa ktoré kolesa otočia. Rozhoduje Tesla a tá rozhoduje o množstve vecí namiesto teba. Týmto nechcem Cybertruck hániť alebo pochovávať pod zem. Je to podľa mňa geniálne auto pre ľudí, ktorých má ohúriť. Pre ľudí, ktorým sa prejedlo trebárs G-čko, ktorí chcú výkon, ktorí chcú modernú, nie modernú, ale najmodernejšiu techniku a chcú vytrčať z davu. Pre toho, ktorá sníva o dobrodružstvách a chce skúsiť čosi nové. Ale bojí sa pavúkov a tak si vystačí s imidžom. Čau!